He shouldn't start throwing hands, that's his problem. No áno! He does not have hands. A čo má? Isto mal nejaké malé drevené rúčky. Nemal Naťa. hlavne. Naťa to je tak, vieš, že príde za tebou nejaký mountain lion a začne ťa hrísť, ale ty vďaka tomu, že máš opposing thumbs, môžeš chytiť brokovnicu a Čiže na 3 strieľame, dobre? Raz, dva, Rátaj. 3. Som mieril a potom som povedal 3 a vlastne som sa zlakol. Si sa zlakol vlastného hlasu. Každopádne je len pred vami padol mŕtvý. Je z toho nešťastný, ale hlavne je z toho mŕtvý. Princeska sa vrátila a spí na vrchu teba, na vrchu jablk. Spí na mojej jablčnej kopke. Hej. Z teba je jablčný koláč teraz. GG, no ale počkaj, jablčný koláč, kedy jablká sú crust a ja som plnka? No tak to je crazy. Tomu ver. Ty si jablčný hamburger. No a chceš skúsiť. A ponúknuť jej trávičku. Aj, Termíky by budú lepšie, nie? Kúra ti absolútne chicken kašle na trávičku. Nebude to dobrý dealer. No hej, no. Boh nám dal prostredníky na to, aby sme si ich ukazovali. Hej. To by tak mohlo byť aj... Ja mám pre neho ešte jedno využitie. Tá dve využitia. Jedno je jedenie balíčkami. A nie na ten malíček. Hárať sa v ríti? No to je tiež malíček. Čo si ani do ryti, ani do nosa by som Ale si... viete, prostredník je najdlhší. Ale aj najhrubší po palci. No veď o to lepšie, nie? Na špáranie v nose nie? Nariť možno, ale na nos to ideálne není. Tak, tak. No ale paličky na jedenie, jedno použitie pre prostredník. Druhé použitie je palička na chodenie. Tu vlastne posúvam prostredníkom. A ešte mi napadli dve. Jedno, keď si spomínala to prstenie, tak áno, k tomu tie prsty sú dobré. A nože. Keď krájam nožom, no tak si proste držím prostredníkom a ukazovakom čepel. Teraz, ak náhle budeme vidieť goblinie stopy, tak poďme opačným smerom. Áno, inak vlastne nám napadlo, že môžeme stopať aj inú vec ako goblinov. Naťa, napadlo nám to, prosím? Asi nie. Ja viem, tak vám to nenapadlo, doteraz ste vždy hádzali iba na random. Dobre, tak môžeme prosím stopovať čokoľvek iné ako goblinov? No vraveli, že tu môže byť owlbear. Cítime sa na owlbeara, alebo nie? Ja neviem, ako Nie. to by mal byť owlbear. Dobre, vraj nie. Pán Ignác je Tak to posratý. nezjeme. Dobre, poďme na Albera. Ja nemôžem tento deň bojovať. Pravda, dobre. Tak začni s tým A napríklad. pomyslím teda. A choďte kľudne, ja sa s vami nepobiem. No práve, že ty hej. No ty nie, ale owlbear áno. Milujem goblinie uši.